Digitalizácia už dnes pomáha mnohým firmám s automatizáciou rôznych procesov, ktoré mali predtým papierovú podobu. No v poslednej dobe sa k slovu čoraz viac dostáva pojem AI, čiže Artificial Intelligence, alebo teda umelá inteligencia. Práve tá môže zohrať dôležitú úlohu pri optimalizácii firemných činností, ktoré si doteraz vyžadovali ľudskú prácu. Takejto inteligentnej automatizácii sa venujú aj slovenskí IT špecialisti, ktorí nielen firmám z mnohých oblastí, ale aj štátnym inštitúciám a iným organizáciám pomáhajú s jej integráciou do praxe. Aký prínos nasadenie umelej inteligencie prináša a čo všetko sa za tým skrýva, sa už teraz dozviete. Inteligentná automatizácia využíva algoritmy umelej inteligencie a strojové učenie najmä na to, aby zrýchlila a zjednodušila používanie aplikácií informačných systémov. Jej primárnou úlohou je teda spracovať obrovské množstvá dát za ľudí, no najskôr ich musí sama pochopiť a vytiahnuť z nich relevantné informácie, aby sa v rámci automatizácie mohli ďalej použiť. Prínosom tej umelej inteligencie pri tej automatizácii je v tom, že zviditeľňujeme, zvyšujeme transparentnosť tomu pracovníkom, tomu človeku, ktorý robí s tým systémom, zjednodušujeme mu prácu, vidí všetky informácie, ktoré potrebuje, na základe ktorých sa má rozhodnúť. To znamená, že my nerozhodujeme za človeka, my podporíme človeka pri tom, aby sa čo najlepšie rozhodol. Medzi výhody umelej inteligencie patrí aj to, že sa nikdy neunaví, pracuje konzistentne, všíma si veci, ktoré by mohol človek prehliadnuť a dokáže za neho vykonávať stereotypné činnosti. Odborníci z Essential Data už pritom pomáhajú so zavádzaním inteligentnej automatizácie do mnohých oblastí. Jedným z projektov je aj využitie umelej inteligencie pri anonymizácii osobných údajov v obrovskom množstve dokumentov zo súdnych rozhodnutí. Práve tie sa totiž dostávajú do verejného digitálneho priestoru, aby boli k dispozícii žiakom právnických škôl, ale aj samotným právnikom v praxi. Mesačne okolo 20 000 dokumentov sa anonymizuje na tých súdoch, viac ako 1200 pracovníkov mesačne na tom pracuje a tá umelá inteligencia práve pomáha v tom, že pri tom veľkom množstve texte poznačuje, predpripraví tie informácie, farebne ich odlíši od ostatných. Projekt tak vytvoril hybridné riešenie, pri ktorom umelá inteligencia rozširuje schopnosti človeka a naopak človek v prehľadnom používateľskom rozhraní s vizualizáciou a navigáciou v texte môže rýchlejšie identifikovať prípady, ktoré stroj úplne nepokryl. Vývojári pritom využili dva modely umelej inteligencie. Sme využili nástroje NLP, to sú Natural Language Processing, alebo po slovensky spracovanie prirodzeného jazyka. To sú nástroje, ktoré spracujú text, ktoré dokážu pochopiť slovenčinu, ktoré majú v sebe zabudované informácie o tom, že je tam viacero krokov. A potom je tá druhá časť, a to je ten machine learning, to je to strojové učenie. Umelá inteligencia sa tak na základe príkladov, ktoré pracovníci predtým označili v množstve dokumentov, dokázala naučiť, ako danú činnosť efektívne vykonávať. Vďaka nasadeniu inteligentnej automatizácie sa tak proces anonymizácie údajov podarilo výrazne skrátiť. Tá umelá inteligencia priemerne spracovala tie dokumenty spolu aj s človekom za 5 minút. V minulosti to bolo väčšinou viac ako 10 minút, radovo možno aj v desiatkách minút. Slovenskí vývojári z Essential Data by v budúcnosti mohli zapojiť dokonca aj metódy tzv. Transformerov a LLM, čiže veľkých jazykových modelov. Práve to by mohlo umelú inteligenciu ešte viac zefektívniť. Zapojenie týchto metód do existujúceho procesu by zvýšilo túto úspešnosť ešte o niekoľko percent. Zároveň by zrýchlila tú prácu, lebo tieto metódy využívajú grafické akcelerátory GPU, ktoré dokážu pracovať radovo v milisekundách až sekundách, kde my sa pohybujeme radovo v sekundách až do 10 sekúnd. Využívanie inteligentnej automatizácie na prácu s dokumentami môže mať pritom veľký prínos v rôznych oblastiach. Spoločnosti, ktoré majú veľa dokumentov, ako dajme tomu banky, poisťovne, ale naopak aj spoločnosti, ktoré sa momentálne zaoberajú vyťažovaním údajov alebo prácou s tým vyťaženým textom. Treba zvažovať využitie v oblasti výroby, kde pre
klienta v podstate zabezpečujeme proces automatizácie a digitalizácie na úrovni vnútornej kontroly. To znamená, že prácu, ktorú zastrešovali doteraz ľudia a porovnávali dokumenty na vstupe voči nejakým normám alebo predpisom, robíme prostredníctvom AI a človek do toho vstupuje ako kontrolný faktor alebo mechanizmus. Inteligentná automatizácia sa môže uplatniť aj v oblastiach e-commerce a digitálneho marketingu pre lepšiu personalizáciu ponúk a odporúčanie produktov. Okrem úspory času pri automatizovanom spracovaní procesov môže táto technológia priniesť firmám aj ďalšie výhody. V prvom rade získanie konkurenčnej výhody v tom, keď niečo implementujete ako prvý a rýchlo. V druhom rade optimalizácia nákladov. V treťom rade umožníte zamerať sa ľuďom na veci s pridanou alebo činnosti s pridanou hodnotou. Aj vďaka pokročilým modelom umelej inteligencie by si takáto inteligentná automatizácia mohla nájsť svoje miesto v mnohých moderných firmách, ktoré chcú zefektívniť svoje pracovné procesy, aby mohli držať krok s technologicky neustále napredujúcou dobou. Umelá inteligencia má tak v tomto smere rozhodne silné napredovanie.